Ľudia, ani neviem, ako mám začať toto video. Chcem vám oznámiť jednu dosť podstatnú takú veľkú vec na mojom YouTube kanáli. Ani neviem, ako mám začať, lebo to bude šok aj pre mňa, aj pre vás. Keďže už dlhé roky pôsobím na tomto YouTube kanáli, ale síce nie som až taká známa, ani zatiaľ nič, že extra veľký YouTuber, tak možno pre vás to nebude akože nejak extra niečo, nejaká extra zmena, ale pre mňa to bude veľká zmena a pre mojich blízkych príbuzných, ktorí ma tiež sledujú. Veľmi dlho som už rozmýšľala nad tým, že niečo mi nesedí na tomto YouTube kanáli. Príliš je taký starší proste, že už to nemá nejaký ten, viete čo myslím, nejaký ten cveng. Tak som rozmýšľala nad tým, že čo by sa dalo tak pozmeniť. Veľmi dlho som rozmýšľala nad tým, že by som niečo zmenila, jednu konkrétnu vec. To by bolo moje meno. Možno to bude pre vás dosť šok, aj pre mňa je to šok. Meno Leguánka je celkom také... Vymyslela som to meno, keď som bola dieťa, keď som mala 10 rokov reálne. A príde mi to také dosť neseriózne a tým, že človek rastie, ja sa vyvíjam, aj vy sa vyvíjate a môže sa naozaj stať, že v budúcnosti budem nejaká známa youtuberka a budem pod týmto menom Leguánka. Tak to bude také zvláštne a také veľmi detinské. Takže som rozmýšľala nad tým, že si zmením meno. A možno, že potom aj ten YouTube kanál bude viac akože boostnutý, že tým, že nemám Leguánka, to zastaralé meno, ale budem mať nejaké iné meno, pod ktorým ma ľudia budú brať možno viac serióznejšie, alebo bude viac poznané to meno, tak by sa mi aj ľahšie trošku dalo zapracovať do tohto akože YouTube, do tejto YouTube sféry a možno by ma YouTube posunul viac a možno by som bola fakt potom nejaká známejšia. Hlavnou vecou je to, že áno, chcem si zmeniť meno preto, lebo mi to príde detinské. Rozmýšľala som nad tým už dlho. Možno tak rok a pol. Takže z môjho hľadiska je to dosť také akože náročné v tejto sfére, že moji príbuzní ma fakt poznajú akože na YouTube podľa toho, že je Leguánka, chápete? Ale už mi to príde fakt také detinské a keď chcem nejak postupovať ďalej v tomto a vyvíjať sa, tak trebalo by nejaké serióznejšie meno a tým, že ešte mám fakt málo odoberateľov, nepostihne táto zmena celý svet. Tým, že si zmením meno, tak možno viac ľudí si ma potom všimne a bolo by dobré stať sa známou podľa toho mena, ktoré si vymyslím a nie Leguánka, lebo to znie trošku divne a tiež na nejakých spoluprácach alebo proste akciách alebo toto, keď náhodou v budúcnosti nejaké budú. Viete, aby som akože nebola Leguánka, lebo predsa len je to také zvláštne, podľa môjho názoru. Takže už mám vymyslené meno, ktoré by som si dala na miesto Leguánky. To vám tu nepoviem, ale v priebehu niekoľkých dňoch si to potom určite všimnete. Točiť budem stále, budem točiť podobné videá ako doteraz, v podstate vlogy, nejaké asky, možno aj challenge budú nejaké. Len budem vystupovať pod iným menom, ale stále to budem ja. Takže v podstate toľko to som vám chcela oznámiť. Aj pre mňa to bude veľmi čudné, ale čo už, zmena je život a nie iba v takejto nejakej kariére, ale aj vzťahy, aj proste hociaké iné veci. Treba naozaj niekedy zmenu a možno vám to zlepší život, kto vie. Takže toto by bol môj odkaz pre toto video. Určite ma sledujte, lebo budem vydávať teraz fakt bombové videá. Takže lajkujte, odoberajte, zdieľajte všetko možné sociálne siete v popisku. No a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.